Neprimerané veľké odmeny poslancov zaťažujú mestský rozpočet. Aj s týmto tvrdením primátora sa niesli novembrové komunálne voľby v Galante. Zmeniť to mal nový návrh odmenovania, ktorý ale nakoniec neprešiel mestským zastupiteľstvom. Mestskí a obecní poslanci a členovia rôznych komisí zo zákona za svoju prácu nedostávajú mzdu, ale tzv. odmeny. Podľa primátora sa galánsky poslanci v minulom volebnom období mohli pochváliť čiastkami, ktoré im mohli závidieť aj kolegovia v okolitých mestách. Zmeniť to mali nové pravidlá odmenovania, s ktorými sa ale nie všetci stotožnili. Ja som hlasoval za zmenu týchto zásad. Myslím si, že lepšie by boli nastavené odmeny poslancov v tomto novom systéme. Neprešlo to. Svet nespadne. Nové zásady odmeňovania poslancov, členov komisí a členov mestských častí mali vstúpiť do platnosti od 1. marca. Ak ste si všimli, kto bol predkladateľ materiálu, bol to pán viceprimátor. Uh, nás uh, pranieroval v novinách uh, primátor Paška, že koľko zarábame, tak my sme mu povedali, že OK, tak priprav návrh. On sa tomuto vyhol, hodil to na no viceprimátora a nemal na to odvahu, aby svojim kamarátom poslancom navrhol také odmeny, ako navrhol nám, 10 eur a podobne. Návrh zásad predkladá Peter Paška, primátor. Pán poslanec sa dneska vyjadril, že som lož povýšil na umenie. Peter Paška neklame. Názor na to, kto klame a kto neklame, si musí urobiť každý sám. Pravdou vie, že nový návrh odmeňovania predložil na zasadnutie Peter Paška, primátor Galanty. Spracoval ho ale Miroslav Psota, poslanec a zároveň je viceprimátor mesta. Kým nepríde podnet o od primátora samotného, do vtedy ja nebudem ani navrhovať nič, proste je to na ňom. On slúbil voličom strašné úspory a koľko my strašne míňame peňazí, tak kde je jeho návrh, keď my toľko peňazí míňame? Tie odmeny naozaj boli u nás nastavené na štandardne oproti iným porovnateľným mestám a vzhľadom na to, že tento bod neprešiel, tak naďalej zostávajú. Isté mantinely pri odmeňovaní poslancov nadstavujú aj zákony o obecnom zriadení, ktorých novela vstúpila do platnosti 1. apríla minulého roka a 1. februára tohto roka. Budeme rokovať naďalej s poslancami o tom, že čo ďalej, lebo ja tento stav nepovažujem za normálny. Viktor Bokor, Televízia Krea.